Dobrý deň. Začneme jednoduchou scénou. Koniec mesiaca, večer a výpis z účtu na obrazovke. Káva, nákup, palivo, večera s priateľmi, niekoľko darčekov. Nič zbytočné. A predsa zostáva otázka, kam to všetko odišlo? Tento pocit pozná každý z nás. A nie je to vaša chyba. Je to spôsob, akým je dnešný svet nastavený. Dnes vám ukážem, že sa dá nastaviť aj inak. Nebudem nič sľubovať. Len prehľadne ukážem princíp a rozhodnutie nechám na vás. A hneď prvá nepohodlná pravda. Nech dnes urobíte čokoľvek. O rok budete o rok starší. Rovnaké ráno, podobná cesta do práce, podobné účty a podobné návyky. Mení sa jediná vec. Či o rok budete opäť počítať, kam peniaze odišli, alebo či sa vám časť hodnoty začne vracať. Za mesiac ten rozdiel možno nespoznáte, za rok ho pocítite, za 5 rokov môže byť zásadný. Položme si preto otázku, kde chcete byť, keď sa o 5 rokov pozriete späť. Prejdime si bežný deň, kúpite si kávu, maržu si nechá reťazec, objednáte kozmetiku, zisk zostane obchodu. Odporúčite priateľom skvelú reštauráciu, oni tam minú peniaze a zarobíte vy? Nie. K tomu pridajme skrytú hodnotu. Dáta, pozornosť a čas, na ktorých stavia biznis niekto iný. Spočítajte si raz za rok, koľko miniete za veci, ktoré by ste kupovali tak či tak. Sú to tisíce eur. A koľko z toho sa vráti späť k vám? Tu prichádza obrad. O Vivi poviem iba jednu vetu, pretože nejde o nás, ale o vás. Vivi je systém, v ktorom sa hodnota z bežnej spotreby vracia späť ľuďom. Podstatné je, čo to nevyžaduje. Žiadne zbytočné nákupy navyše, žiadne nezrozumiteľné kvóty, žiadny tlak. Žijete rovnaký deň a kupujete podobné veci. Len neviditeľný tok hodnoty ponovom smeruje k vám. Jeden fakt si prosím zapamätajte. Náš úspech sa začína vo chvíli, keď zarábate vy. Celé to stojí na troch slovách. Nie sú určené na plagát, sú to pravidlá. Sloboda znamená vlastné tempo a žiadneho nadriadeného. Bezpečie znamená, že s peniazmi aj dátami zaobchádzame ako s prioritou, nie ako s vedľajšou položkou v obchodných podmienkach. Diskrétnosť znamená, že systém nemá o človeku hovoriť viac, než je nevyhnutné. Ak produkt tieto tri princípy nectí, do vývy nepatrí. Od tejto chvíle budeme pri každom prvku systému sledovať práve tieto tri hodnoty. Namiesto veľkých slov ponúknem čísla. Viac než 9 000 členov už je vo vnútri. Vyše 60 produktov a služieb, desiatky partnerských miest a 57 terminálov znamenajú skutočnú prevádzku, nie iba obrázok. Viac než 800 vydaných kariet ukazuje, že systém už ľudia reálne používajú. K tomu vlastná technológia a pevný kurz 1:1. Inými slovami, toto nie je nástupište, kde sa čaká. Je to vlak, ktorý už ide a dvere sú zatiaľ otvorené. Čo nájdete vo vnútri? Oblasti bežného života na jednom mieste. Zdravie a telo, vitalitu a technológie, služby a odbornú expertízu. Dôležité je, že nejde o ďalšiu izolovanú aplikáciu. Ide o jeden účet, jednu menu a jedno prostredie. Menej hesiel, menej prepínania, menej roztrieštenosti. A zároveň jeden princíp. Keď už za niečo platíte, prečo by hodnota mala odchádzať inde? Prečo posielať svoje nákupy konkurencii, keď môžu pracovať pre vás? Teraz prichádza to podstatné. Zabudnite na chvíľu na klasické privádzajte ľudí. Toto je iné. Keď v komunite niekto nakúpi ktokoľvek, napríklad človek, ktorého osobne nikdy nestretnete, časť tejto hodnoty pripadne aj vám. Nemusíte ho poznať ani presviedčať. Je to podobné, ako by ste vlastnili malý podiel na veľkom celku. Celok rastie a vy rastiete s ním. To je rozdiel medzi neustálym predávaním a vlastným podielom na systéme, ktorý sa rozvíja. A nie je to jediná cesta. Sú tri a bežia súbežne. Prvá je podiel z obratu celej komunity. Naša najväčšia jedinečnosť. Druhá je podiel z vašej vlastnej štruktúry v prvých troch úrovniach. Tretia je bonus zo smart kontraktov, kde prostriedky pracujú podľa jasných pravidiel. Na to nadväzujú ďalšie prvky. Vlastné nákupy, automaticky priraďovaní členovia, marketplace, karty a Vivi World.
Zmysel je jednoduchý. Príjem tečie z viacerých zdrojov. Keď jedna cesta spomalí, ostatné môžu pokračovať. Teraz niečo veľmi dôležité. Nových členov do štruktúry nemusíte získavať iba sami. Systém ich dokáže priraďovať postupne, férovo a transparentne. Čím vyšší máte level, tým viac slotov máte k dispozícii a tým skôr ste na rade. A práve teraz je podstatné načasovanie. Pripravuje sa rozsiahla marketingová vlna. Kto má pozíciu, účet a level pripravené včas, môže ju zachytiť výrazne lepšie. Otázka preto znie, kde chcete stáť, keď vlna príde vpredu alebo na konci radu? Možno si hovoríte, prečo nezostať v bezplatnej verzii? Priblížim to jednoducho. Bezplatná úroveň je ako vstupenka, s ktorou stojíte pred sálou. Viete, že sa vo vnútri niečo deje, ale naplno sa nezúčastňujete. Každý vyšší level odomýka vyššie bonusy, viac priraďovaných členov, lepšie podmienky a prístup k prémiovým kontraktom. Kľúčové je, že rovnaká aktivita môže na vyššom leveli priniesť výrazne viac. Preto nie je dôležitý len vstup do systému, ale aj pozícia, z ktorej štartujete. Systém má 12 úrovní. Začínate na úrovni intern, ktorá je bezplatná. Nad ňou sa otvára cesta cez trainee, assistant, advisor, specialist, líder a ďalej cez manažérske a direktorské úrovne až k najvyšším zakladateľským pozíciám. Nemusíte byť na vrchole hneď dnes. Podstatné je vedieť, kam schody vedú. Každý stupeň odomýka vyšší podiel, viac automatických slotov a lepšie podmienky. Kompletnú tabuľku vstupov a bonusov majú členovia k dispozícii vo svojej kancelárii. Virtuálnu kartu môžete mať online v priebehu okamihu, fyzická karta príde do peňaženky. Naším štandardom je elegantný dizajn bez čísel a zbytočných údajov na prednej strane. Vyzerá dobre a zároveň prezradí len to, čo je nevyhnutné. Vráťme sa k 3 slovám. Sloboda, bezpečie a diskrétnosť. Tu sa z princípu stáva praktický nástroj pre každodenný život. Karta nie je iba doplnok. Je to most medzi systémom Vivi a bežným platením. Princíp je oslobodzujúci. 1 Vivi je 1 euro. Žiadne grafy, ktoré padajú cez noc. Čo vidíte, to platí. Dobijete účet, nakúpite, zaplatíte alebo dobijete kartu. Všetko v jednej stabilnej mene. Účet je možné dobiť kartou, prevodom, cez partnerské spoločnosti alebo kryptom. Pri krypte navyše kryjeme poplatky za prevod a podľa aktuálnych kampaní môžu byť dostupné aj bonusy. Pri väčších vkladoch je preto vhodné zvážiť túto možnosť ako efektívnu cestu. Marketplace je miesto, kde nakupujete preverené značky a služby. Každý takýto nákup má dvojaký zmysel. Hodnotu dostanete vy a časť zisku zostáva v systéme. Pri cudzej firme si zisk vezme cudzia firma. Cez Vivi zostáva doma. Interné ponuky potom umožňujú získať level alebo kontrakt priamo vo vnútri komunity často rýchlejšie a výhodnejšie. Platí jednoduché pravidlo. Čím živší je marketplace, tým viac hodnoty prúdi späť k ľuďom, ktorí sú súčasťou systému. Najčastejšia otázka smeruje k smart kontraktom. Princíp je jednoduchý. Prostriedky pracujú podľa vopred daných pravidiel a bonus sa počíta ročne, no vypláca sa mesačne. Máme klasický kontrakt a novú AI generáciu. AI Start, AI Spark a AI Nexus. AI kontrakt navyše odomýka výhody v technologických službách, z ktorých niektoré budú dostupné iba jeho držiteľom. Dôležité upozornenie. Hovoríme o príležitosti a o fungovaní systému, nie o zaručenom výnose. Vždy je potrebné rozhodovať sa podľa pravidiel a vlastného uváženia. Posledný pilier je zatiaľ najviac podceňovaný – Vivi World. Na mape sú partnerské miesta, reálne kaviarne, obchody a prevádzky. Otvoríte mapu, nájdete podnik vo svojom okolí a využijete ho. Tichý poklad je v tom, že podnik žije, obsluhuje zákazníkov a vytvára obrat. A časť tejto hodnoty sa môže vracať komunite. Čím viac kvalitných partnerov systém má, tým silnejší je celkový tok hodnoty. Nejde teda len o mapu. Je to sieť skutočných miest, ktoré pracujú pre spoločný celok.
Postavme vedľa seba dve cesty. Bez Vivi hodnota z vašej spotreby ďalej odchádza, všetko riešite na rôznych miestach a za odporúčania väčšinou nedostávate nič. Z Vivi sa časť hodnoty môže vracať, máte jeden účet, jednu menu a systém, ktorý prepája každodennú spotrebu s komunitou. Podstatné je načasovanie. Každý mesiac čakania je stratený podiel a slabšia pozícia pred marketingovou vlnou. Teraz nejde o tlak. Ide o vedomé rozhodnutie, aké zakončenie roka si vyberiete. Sme pri rozhodnutí. Odporúčaný postup má 3 kroky. Prvý, založiť účet a aktivovať kartu. Druhý, zvoliť vyšší level, pretože ten určuje počet slotov, rýchlosť rastu a prístup k lepším podmienkam. Tretí, zvážiť AI Smart Contract, ak chcete využiť mesačne vyplácaný bonus a technologické výhody. Prečo práve dnes? Pripravuje sa marketingová vlna a prví pripravení členovia majú najlepšiu štartovaciu pozíciu. Vivi sme postavili tak, aby systém po prvý raz pracoval pre vás. Zvyšok je na vás. Pre úplnosť ukážem aj praktickú časť. Účet je možné dobiť niekoľkými spôsobmi. Kartou cez MamoPay okamžite, prevodom, kde do 1000 eur využijete platobný link a nad 1000 eur faktúru. Ďalej cez interný prevod medzi partnermi. A pri väčších vkladoch je často najzaujímavejšie krypto, pretože prevodné poplatky kryje Vivi. Cieľom nie je nútiť všetkých do jednej cesty, ale ponúknuť možnosti podľa situácie, sumy a preferencií konkrétneho člena. Druhou prílohou je odmeňovací plán. Nemusíte si počas prezentácie pamätať všetky úrovne, vstupy a bonusy. Kompletný prehľad máte vo svojej kancelárii a môžete sa k nemu kedykoľvek vrátiť. Dôležité je pochopiť princíp. Každá úroveň je poschodie, z ktorého štartujete. Čím vyššie začnete, tým lepšiu pozíciu máte pred ďalšou vlnou rastu. Vezmite si informácie domov, prejdite si ich v pokoji a rozhodnite sa, z ktorého poschodia chcete vyraziť. Ďakujem vám za pozornosť.